Hydropeptide patrí do dermatokozmetiky, ktorá je uznávaná na celom svete. Dôkazom toho, že je to skutočne dobrá dermatokozmetika je to, že tieto výrobky dosiahli početné ocenenia po celom svete. Čo by som ako lekár naozaj ocenila, sú to overené štúdie, na ktorých sa výroba týchto prípravkov zakladá. Je to odskúšané na množstve projektov, čiže nepokladám to za nejaký výstrelok, ktorý je módny teraz, ale skutočne je to na vedeckom podklade. V dnešnej dobe vďaka vede, vďaka skúmaniu rôznych druhov enzymov a peptidov a vďaka veľkému boom v dermatokozmetike sú rôzne výrobky, ktoré starnutie dokážu spomaľovať alebo teda zmeniť tých anatomických štruktúr, ako keby zreparovať. Sú to zložky, ktoré obsahujú peptidy, konkrétne hydropeptide. Okrem peptidov tieto výrobky obsahujú aj kmeňové bunky rastlinného pôvodu, kyselinu hyaluronovú, ktorá je vysokej koncentrácii. Okrem teda prejavov, ako sú napríklad vrásky, pôsobia, že tú pleť vlastne napnú, ale musím povedať, že v rámci leta dokážu pigmentové škvrny doslova vygumovať alebo zabrániť ich stmavnutiu alebo zhoršovaniu alebo nedaj Bože k nejakému malignému zvrhnutiu.